Čaute ľudia, dneska je to ďalšie nové video a máme tu ochutnávku tiktakov. Prosím vás, keď ste ešte mňa nepodporili, tak môžete dať odber, je to na vás, aj like, keď sa vám to bude páčiť. A budeme ochutnávať, ktoré sú za mňa najlepšie tiktaky. Určite ste mali tiktaky, ale možno niektoré nie, možno niektoré áno. A ideme ochutnať. Máme tu 4 druhy. Keď ste nevideli nejaké moje videá, tak si ich kľudne pozrite a môžeme ísť na to. Máme tu také, že citrus mix, potom tu máme strawberry mix, potom tu máme orange flavor a mint. Dobre? A môžeme začať mint. To je taká klasika. Určite ste to niekedy mali. Ak vám chutí mentolové. No, určite je to dobré, keď chcete mať svieži dých, také mentolové. A keď chcete mať svieži dých, tak je to najlepšie. Keď máte aj tiktaky. Za mňa druhé miesto. Ideme ochutnať orange flavor. Otvoríme. Ideme ochutnať. Že príliš moc také pomarančové, také sladké, také pre deti fajn a pre malé deti do 10 rokov fajn, ale za mňa 4. miesto. Ideme ochutnať citrus mix. Ochutnáme všetky farby. Takže oranžovú, zelenú, žltú a nejakú tmavo žltú. Oranžová chutí jak mango. Máme zelenú. To je tiež dobré, neviem, či to je. Dáme žltú. Ten citrón. A toto bude asi pomaranč. Neviem, čo to je, ale je to za mňa, je to na vás, ale uvidím, ešte to zatiaľ nezhraďujem, ale uvidím, aké budú tieto strawberry. Dobre, tu máme 2 druhy. Máme tu v tom strawberry nejaké biely a ružový. Chutnáme biely. Veľmi jemná chuť a dobrá hoda. Tak mením poradie. Za mňa orange 4. Tieto 3. Lebo keď chcete mint, tak si kúpite tieto, ale ja moc mint akože mám rád, ale keď nechcem mať svežý dých, tak ne. Tieto citrus mix 3, nie, teda 2, a tie sú fakt dobré. A strawberry 1. Toto je poradie a tak si to môžete kúpovať. 4., 3., 2., 1. Ak sa vám toto video páčilo, to už som hovoril, dajte like a môžete si pozrieť ďalšie videá. A to je asi všetko. Tak lúčim sa s vami a zasa o deň alebo o 2. Čaute.